Čaute ľudia, vítam vás v novom videu. Dneska si hráme Minecraft, ale nehrám sám, ale hrám s mojim bratom. Čaute všetci. A už je skoro noc, takže ideme vyrúbať drevo. To je jediné, čo viem o Minecraftu, že to treba prežiť. A neviem, Dano, postavíme si dom? Alebo čo? Ty choď rúbať drevo, ja pôjdem na ovce, zautočím. Dobre, ja som narúbal už 19 dubových kmeňov a Dano, to čo máš v rukách? Ja mám v ruke 3 biele vlny a ešte som našiel 3 surové baraniny. Hej, dobre, tak ideme nájsť nejaké dobré miesto na postavenie domu. Takže ideme ho hľadať. Dobre, našli sme dobré miesto, tu podľa mňa by bolo dobre. A neviem, ja som tu v tej hre nováčik, ja len to tak mu vyrovnám. A Dano bude asi staviať. Dano, kde si? Ja teraz zabijam ovce, ja za chvíľu sa vrátim. Dobre, tak ja zatiaľ idem ešte vyrúbať strom. A tu si. Tak tu máš, jak sa vyhadzujú veci? Vyskúšam potlačiť nejaké tlačíka na klávesnici. Dobre, a to som dal toto. Dobre. Dobre, už viem jak. Kvečkom. Tu máš. A neviem, dom urob. Ja vyskúšam niečo urobiť. To je vyhadzovanie. Som našiel inventár. A jak? Stlačíš Ečko na klávesnici a je inventár. Opa, ja prečo som dievča? Ale potom si zmením skin. Tu dáke semena. Z dubových kmeňov môžeš vyrobiť 4 dubové dosky. Dobre, tá urob. Hej, tu toto dám tú travu. A pôjdem ti ešte asi drevo dať. Vyrúbať. A jaký budem mať približne dom? Tak ja ešte neviem, ako sa nám zvyší. Uvidíme. Dobre. No, tu máme. Dal nám tu stavia dom a ešte ti Dano, tu ti hodím ešte toto. A pôjdem na čo ešte pohľadať. Pozabíjam také toto, bo ako vidíte, mám tam v tom pravo dole hľad. Tak toto. Treba a nám asi jesť, tak idem zabiť kravu. Ona sa strašne toto rýchlo. Aha, dobre, mám surové hovädzie. Zatiaľ to spapám. Dobre, už nie som hladný, ale si ešte zabijem kravu do rezervy. No a padla mi tu dáka koža a ešte mám jedno surové hovädzie. To otvorí, Dano, toto na čo tu necháš také otvory? Čo? Aké? Také tu za tebou je. Také tu. Však okná, aby sme videli. Sú tu okna? Neviem, ale aspoň aby sme videli. To však nevadí. Dobre. No čo sú tam toto semienka pšenice, ktoré mi vpadajú? Tak potom môžeme ich posadiť a vyrastie pšenica. Aha, ty si tú hru hral, hej? Hej. Ale krátko, neviem až tak všetko. Dobre, to ja toto dám. A tu sú dáke, to či to len s rukou budeme stále hrať? Nie, tam sú aj nástroje. Nástroje? Tam vykraftíš nejaké nástroje? Dobre. Musím ešte niečo už robiť. Dobre. Toto tu ti dám head, aby ti nezavadzala hlina. Toto tu dám rýchlo head. Dobre, som ti tu tak dal toto priestor. Si to dal, vyrovnal. A dáš mi nástroje, prosím.
meč a toto. Ešte máš tam. A ešte toto, dobre. Toto môžem premiestniť, hej, toto môžem popremiestňovať. Tak toto si dám tu. A pôjdem ešte po meso. Pôjdeš prosím ešte po drevo, lebo keď bude noc, nebudeme mať na čím spať. Aha, dobre. Tu sú ako postele. Hej. Dobre, tak tu toto dám. On sa teraz oveľa rýchlejšie kope toto drevo. Dobre, tu som ti dal to drevo. A mám tu na sekére takú zelenú čiarku. To čo robí? To sú životy, že keď budeš už keď budeš na červenom, tak už mám málo životov, tak sa môže zničiť. Že sa pomale? Polame? Hej, polame. A už bude noc. A my nemáme dvere. Či to nie sú dvere? Sú tu dvere. Hej, tá vykraftí ich. Dobre, len musím ešte posteľ urobiť. Lebo keby sme nemali posteľ, tak by... Dnes tu máme, že aj monštrumy zjednú. Kto? Monštrumy. Monštrumy? To čo je? Napríklad zombie. Jaj. Dobre. Ja nebudem spať, ja budem spať vedľa teba. Dobre, ja idem už spať. Achievement, sladké sny. Aj ty. Dobre. Máme tu úplne, máme dvere. To je dobre. Ja som videl tam baňu na začiatku, to budú sa ako vyupgradeované veci a nové sa dá čo dať staviať? Hej, napríklad kameň, z kameňa môžeš robiť pec, aby si mohol... Dobre, tak si toto urobme si to tu. Akože proste ja budem dačenšie robiť a ty tiež. Dobre? Dobre, len teraz pôjdem do... Dobre. Ja asi budem loviť, dobre? Dobre. Zatiaľ tu mám prasata. Hneď 3 surové bravčové. Ja mám. Už 6. A kone? Kone tiež asi z nich dá čo padne. Však skúšam. Kone podľa mňa, ja neviem naisto, ale asi sa ich dá osedlať. Osedlať? No hej, to je logické, však to je iba koža z nich vpadla. Mám 5 kože. Na čom je koža? Môžeš z nej urobiť brnenie. Aha, tak kožené iba, hej. Hej. To veľa. Dobre. Čo by som ešte tak porobil? Mám semienka. Vieš čo, idem ti pomôcť do bane. Abo však tu máme kameň, ale pôjdem ti pomôcť do bane. Dobre, tu som už pridaná, vidím tvoj nickname. Uhlie je tu. To môžeš mi kopať, hej. Dobre, to je už dokonca 2. Tam je to opa. Mám doba kameň na achievement. No, už mám 5 uhlia. A toto budeme mať iba také surové jedlo, či to sa dá aj upiecť? Upiecť, ja teraz idem robiť aj pec. Pec ideš? Dobre, tak ja mám už 10 uhlia. To uhlie asi je jak toto, nie? Na pečenie, nie? Hej, ako drevo do pece, kladíš alebo tu uhlie. Aha. Dobre, tak ja idem tam ku tebe. Dobre, už som tu pri našom dome. Netrebalo aj takú podlahu, bo nepáči sa mi tá tráva. To môžeme, ale ja mám iba 5 dubových dosí. Hej, tak ja tu mám surové bravčové. A na čo sú to tie semienka? Trávy? Hej. Ale najprv musíš motiku si vyrobiť, aby si mohol jakoby pole a tam tie môžeš posadiť semienka a z nich vyrastie pšenica. Hej. A z pšenice môžeš potom chlieb. Aha, no to je dobre. Ale iba stačí motiku, hej? Hej. Daj. Len ešte k tomu
poľu musíš ešte dať vodu, lebo bez vody rásť sa nedá. Jaj, no tak, a jak mám ako vodu doniesť Tak do rúk? pre vodu musíš vedro, ale vedro sa robí zo železa, takže... Jaj, táto ešte ďaleko železo. Díky. Alebo nájdeš Tam. rieku, napríklad, čo sme mali na začiatku a pri nej posadíš. No, alebo tiež, ale to je ďaleko, ale zatiaľ pôjdem tam ku tej. To je ako more, to není rieka, to je ako je more. Hoď ďaleko to ide, ale to nevadí, už som tu. A jak ako? To len tak môžem túto semienka dať na zem a oni budú rásť? Nemôžeš, to musíš motikou Nie. a pravým tlačítkom. Pravým tlačítkom? Aha, už vidím. Mám 25. To je dobré. Tu tak okolo vody. Opa, už mokrá je táto asi dobré. Ale dosť rýchlo sa láme. A to nevadí. Opa, ďakujem. To môže mi ďalej od vody, nie trošku dať. To nebude. To potom dobre. Treba to potom tak ohraničiť. To by sme mohli potom. To urobím tak. Tak urobím. No, toto budeme mať dosť. A dlho sa čaká, keď mu vyrastie? Toto ja neviem, ale keď budeš pri tom chodiť, neskákaj, lebo môžeš odúpať. Aha. A to, čo si obrábal, tak sa zmení na obyčajnú hlinu. Aha. Dobre, to ja tu dám tak, trošku to vykopem a potom znova nasadím. Dobre, tak to vyzerá naša farma. Zatiaľ to podľa mňa stačí. A vidím, že v tej rieke, či čo je to, vidím ryby. To sa bude dať ich loviť, alebo čo? Či len oni tak sú tam? Môžem prosím motiku, lebo chcem ukázať s týmto, čo som hovoril. Čo? Čo sa odúpava do zem. No. Napríklad povorenú a keď... Aha. Dobre. Ja idem ešte tam do kejvky. Ja som ti zabudol na motiku. Dodaj. Si mi to prehodil cez hlavu. Dobre. A tam je tma. Tu všade je tma, to ja nič tu nevidím, to ja tam nejdem. Nedá sa také svetlo, alebo dačo také? Dá sa urobiť fakľa. Fakľa? Aha. A tu je, tu tá ovca. Zabijem ju. Vlnu nám už netreba. Dobre. No, tu som. Môžeš mi dať toto fakle, keď ich máš. Tu mám pečené bravčové, tu ti dám tak polovicu. A ešte jedno sa pečie. Dobre. Som zjedol. Máš na achievement. A pada dažď. No, tam mne sa nechce ísť, keď pada dažď. Tak to vyzerá zle. Ale musím dať, čo robiť, lebo to inak neprežijeme. Pôjdem. Asi hovoril, že z kože sa armor dá vykraftiť. Každé sa pozriem sám. No ale ne, čo je to tá zelená knižka? To ti ukáže, že ako... Že napríklad otvoň, že klikni na ňu. No aha. A tu máš recepty. Aha. Napríklad, a klikni na koženú čiapku a tam budeš mať Jedno recept, ako ju brnenie. urobiť. Aha. Obidva majú jedno brnenie, tak ja dám si asi boty. Asi ich dám. To tu asi nie. Hej. Dostal som kamenný meč a krompač, to prečo? A ešte aj sekera. Ty si mi dal? Hej. Jaj. Tak ja si ich dám tu. Som mali hneď pri sebe. A toto je asi, netreba mi ich, ja ich vyhodím. Jak to pekne to vyzerá. No. A už poď radšej spať, lebo porší, možno, že bude búrka. Hej. A bude noc už.
Dobre, idem. Pozri, Dano, tam je taký skelet a on je nepriateľ. Hej, Hej. priateľ. On malo vám bude strieľať. Aha, vidím, tak idem po ňom. A on horí. Áno, je to tam, mám 2 kosti. Na čo sú mi kosti, to Z psa? kostu máš robiť kostnú múku a to je akéby hnojivo pre rastlinky, že klikneš na nich Hej. ľavým tlačítkom, či pravým tlačítkom a rýchlejšie vyrastie. Hej. Dobre. Tak ja si myslím, že už by sme mohli končiť na tom videu. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Dnes s vami bol Benjamin Play a môj brat Danko. Keď sa vám páčilo video, tak zanechajte like a odber a napíšte mi do komentára, čo by ste chceli vidieť. No a ja sa s vami lúčim. S vami bol Danko a ja, Benjamin Play. Dobre, čaute moji kamaráti. Čaute všetci.